Letecké spojenie Piešťan a izraelského Tel Avivu sa opäť obnovilo. Toto letecké spojenie bude počas sezóny lietať z Tel Avivu do Piešťan každú stredu. Turisti z Izraela sem doteraz prichádzali najmä do piešťanských kúpeľov. Vo štvrtok 23. mája zavítali na Slovensko zástupcovia izraelských cestovných kancelárií. V rámci poznávania nášho regiónu navštívili aj Holíčský zámok. Privítať sa s nimi prišiel i primátor mesta Zdenko Čambal. Oboznámili ich s históriou mesta a zámku. Následne sa presunuli na prehliadku, zámku a hospodárskych budov. Cieľom tejto cesty je rozšírenie obzorov, aby turisti z Izraela nechodili len do kúpeľov, ale aby objavovali krásy a unikáty Slovenska.